Stojím na mieste Dražovského kostolíčka a pozerám do kraja. Tam vzadu vidíme Nitru, kostol svätého Emeráma, sídliska a tuto dole máme budúcu továreň Land Rover Jaguar. Na lokalitách, kde pred časom boli úrodné polia. Hektáre, hektáre, hektáre krásnej černozeme. Pozrieme si aj Drážovský kostolíček. A tu je 100 rokov sa chystám, že ho dojdem pozrieť. A keď sa mi to podarí, tak zistím, že sú tu raňajky pre celú obec, aj okolie na tejto lokalite. Predávajú víno, chystajú sa rôzne pikniky. No nevadí, inokedy sa pozrieme. A dokola. Tam vzadu vidíme Zobor, aj rozhľadňu a vysielač. A už sa znova dostaneme k Nitre.